nereu, tento ti neumrie. Každú chvíľu by mali zabrať antibiotika. Pani riaditeľka. Čo? Ona to vie. Kto? Čo? Primárka. Vrajna som včera počula. Vie, že si týkame. Tak preto na mňa tak štekala. Dúfam, že si jej nevyzvonila všetky naše plány. Alebo si sa priznala? K čomu? Hm? K tomu, čo sme si sľúbili, keď si ma vtedy našla. Áno, presne vtedy. Keď som ťa našla priotrávenú pri záchodoch a donútila ťa vyzvracať všetko, čo si do seba dala. Hm? Čo sme si sľúbili? Sľúbili sme si, no, že keď už nás bude práca v zdravotníctve príliš srať, no, tak kúpiš penzión v hore a ty tam budeš riaditeľka. Ja tam budem tancovať pri tíči v bar. A budem zarábať strašne veľa peňazí. Hej, presne. Nás dve ešte čaká veľká budúcnosť. Asi výsledky z CT-čka. Zostan tu. A dávaj pozor, nech sa mu nezvýši teplota na 41. Musím sa poradiť. Keď sa mu taký silný zápal zo srdcovníka dostane na srdce, tak... Pardon, ale prišla si ma zbiť za to, že som ťa nepustila do Tromso? Pokojne sa po mne voz, ale lej daj pokoj. Á, tak Leuška žalovala. Pôsobila. Nie, len ju mrzí, že ju podozrievaš z čohokoľvek a mňa tiež. A pritom ste obe čisté ako lalie, že? Tak fajn. Kedysi dávno som bola na návšteve v Prešovskej nemocnici a na záchode som tam našla ležať mladú sestričku. Umrel jej prvý pacient, tak panike pojedla lieky, tak som ju zachránila a odtedy sme... Čo si ako kamošky. Wow, takže pani bývala a budúca riaditeľka má kamošky. To je zaujímavé. Devne sa myslí sa o mne, čo chceš. Pokojne poseraj, výborný projekt, len kvôli tomu, že do Tromso odmietaš poslať dňa, ale v tomto mi pomôcť musíš. Na základe CT vyšetrenia Vincenta Chovanca sme doplnili echokardiografické vyšetrenie, ktoré potvrdilo perikarditídu, ale nachádza sa tu nešpecifický objekt. Uh-huh. Potrebujem zvolať konzilium. Snímka o srdcovníka Vincenta Chovanca z rána a teraz čerstva, keď sme echo zopakovali. Zreteľne vidno, ako zápal rýchlo a agresívne postupuje. Výpotok v perikarde je príliš veľký a srdce ťažšie pracuje, takže navrhujem urobiť perikardiocentézu. No ale to je úplne normálny a prirodzený stav. Proste treba počkať, kým zaberú antibiotika. Práve že nie. Nemyslím si, že by sme mali čakať. Zoberme ho na operačku a zápal ručne vyčistíme. Pichneme do srdcovníka a vypustíme exuda. Jasné, čiže zase ďalšia, čo si myslíš, že pre mladého človeka je anestéza úplne neškodná, že? A čo zápal srdcového svalu? Aké silné antibiotika budeme musieť nasadiť? Pozri sa, mne je úplne jedno, čo si ty o tom myslíš. Proste normálne počkáme, kým zaberú tie antibiotika, dobre? Doktor Čiani. Prepačte. Mne je úplne oprdele, čo si o mne myslíš. Aj to, akým spôsobom so mnou bojuješ. Ale len preto, že potrebuješ dávno vyhrať, tak sprosto ohrozuješ život pacienta. Čo sa to tu deje? Na koho to tu kričíš? Ešte raz zvýšiš hlas na kohokoľvek z mojich ľudí. A letíš odtiaľto ako špinavé prádlo. Prepačte, Rita Vincent Chovanec šielanie mu vyletela teplota a krče, čo mám robiť?